Táto zubná pasta je výnimočná svojim zložením, pretože obsahuje koloidné striebro a morskú soľ. Je účinná pri zubnom kameni, parodontitíde, zápaloch ďasien či zápachu slúst. Koloidné striebro chráni zuby a sliznicu pred škodlivými mikroorganizmami. Morská soľ pomáha odburávať zubný kameň a má na zuby prirodzený bieliaci účinok. Pri pravidelnom používaní sú zuby a ďasná zdravé, dých je svieži a úsmev je žiarivý. Používajte dvakrát denne, najlepšie ráno a večer, a zuby si s pastou čistite minimálne po dobu 2 minút. Pre lepšiu účinnosť používajte tento produkt zároveň s ústnou vodou z tejto istej rady.